Chcú sa dostať na vrchol, no každý z nich od toho očakáva niečo iné. A vždy je našim cieľom dostať na vrchol celú skupinu. Ale nie so Stevom Hawkinsom na vozičku. Dráma o tom, že niekedy musíme prejsť dlhú cestu. Ešte máš možnosť, maminka. To nemám. Aby sme našli samých seba. Cesta do života Kilimandžáro. V premiére vo štvrtok o 21:30 na Jednotke.